Ako vyzerá filmovanie korejskej drámy? Cestujeme do Busanu. Busan je zhruba 4,5 hodiny ďaleko od Soulu. Je to strašne veľký shooting. Bude tam okolo 120 Európanov, alebo jak by som to nazval, cudzincov. A ja by som vám chcel ukázať, jak to všetko vyzerá. Najprv sa musíme dostať na miesto, kde sa všetci stretávame. A to miesto je Gangnam. Ja bohužiaľ bývam na úplne opačnej strane Soulu, tak mi to bude trvať chvíľku. Šťastie bývam na poslednej zastávke, to znamená, že vždycky mám miesto na sedenie. Ja ako to odchádzam niekde a to je obrovský luxus, no väčšinou tie vlaky bývajú úplne preplnené, čiže si nemáte kde sadnúť. A ja tu budem musieť byť okolo 1 hodiny v tomto vlaku a ešte budem musieť prestupovať tak. Prestupujem na stanici Express Bus Terminal. Je to strašne stará a veľmi veľká stanica, tak mi chvíľku bude trvať dostať sa na moje nástupisko. Charakteristické hrobové ticho. Je špička, ale nie je to veľa ľudí, chvála Bohu. Vážne sa mi nechce boriť okolo 300 000 Kórejcov. Milé, tu majú také ozdoby v metre. Takže to je... Akože ja by som mal ísť, lebo už idem neskoro. Joj, koľko je tu schodov. Strašne veľa. Sú Nemci. Ah, yeah. How are you doing? Doing good. Máme ísť na opačnú stranu a tam sú všetky autobusy a všetko. Tuto máme Brazílčana. Hi. I'm filming for my channel in Slovakia, so I speak usually in Slovak. So How can I say hi? Ahoj. Ahoy. How can I say ahoy or hi in Brazil? Hola. Ah, hola, okay. Hola, it's easy. So vyzerá pekne, nie? Tak máme tu 3 autobusy a väčšinu ľudí poznám, tak bude to zábava. 2 dní natáčanie v Busane, ale je zima. Akože mi to nevadilo, ale je to vonku natáčanie summer concept, že letný koncept. Fú, autobus sem tu je prázdny, fajn, si môžeme nájsť dobré miesto. Joj. Ja som vám ani nepovedal, že o čom je to natáčanie. Je to dráma a to je asi všetko, čo viem. Drámy sú zvyčajne tie najhoršie, čo sa týka, keď idete ako background alebo extra. Lebo býva strašne veľa ľudí a ste takí, povedzme, že menej cenní, že sa o vás tak nestarajú. To by akože nebol taký problém. Vždycky to najhoršie, čo je pokiaľ je zima, alebo pokiaľ je teplo. Pokiaľ nie je dosť vody, alebo pokiaľ nie je dosť jedla. Čiže sa to stáva, keďže sme v Ázii, hoci čo sa môže stať. Jingo! Hey man! Yo man! What's up, bro? Good. Happy to see you. Good man. Ja mám šťastie, nikto nesedí vedľa mňa a už konečne ideme. Tak vidíme sa o 4-5 hodín. No máme 1 hodinu odpočinku. Neviem, čo tu budeme robiť 1 hodinu, ale došli sme do nejakého odpočívadla. Klasika tu majú kafíčko, toaletíky. Ideme si kúpiť asi nejakú napolitanečku alebo niečo také. Prísahám, že to sú všetci cudzinci z Korejsky tu dneska. Sú nejaké krekre. Neviem, no. Yeah, man, let's just say hi. What's my good? YouTube. This is my boy right here. What's up, ma? My, what? Ma. I don't do this shit, man. Bro. Kúpujem si toto. Toto tu vidím prvýkrát v Koreji. Tu musím zobrať. Dlho som to nemal. Kamera. Som to s mojimi chlapcami. Chalán je z Južnej Afriky. Right, say hey to the camera. What's up? Who am I saying hi to? Nothing, I'm just making vlog. Okay, what's up, man? Chlapci z Južnej Afriky, Škót, Turkmenistan. Všetci sú tu. Jedna vec, čo zbožňujem na mojej robote. Stretnem strašne veľa známych neustále. Aj tie najmenej platené roboty sú nakoniec sranda, lebo sú vždycky dobrí ľudia okolo teba. Stretnem rôznych ľudí z Afriky, všade a vždycky sa máme o čom rozprávať.
Konečne sme dorazili do Busanu a troška tu prší a preto nám posunuli natáčanie niekoľkokrát. Hádam, nebude pršať ráno a došli sme strašne neskoro, došli sme že o 1:00, takže sa vyspím akože vôbec. Idem si nájsť svojho parťaka do izby a idem spať. It's vlogging. It's me. Hey, Môj chalan how Airboy. are you? Tomorrow on Australia. Tomorrow after tomorrow. Toto je môj spolubývajúci Roman z Ruska. Z Ruska mi sem doviezli spolubývajúceho, bude zábava. Bude veľa piatiky. Hey, hi. Oh, Are we neighbors? yeah, we are neighbors. You're also we are neighbors. Kurva! I'm sorry. No. Oh no, which Oh, it's open. Absolute idiots. Dobre, izbička. Postielky. Máme tu hajzel oddelený od kúpeľne, no ja sa zbláznim aj s bidetom. Ty kokos, nám platia hovno za tento shooting, ale takýto fajnový sprcha. Roman happy. I'm very happy, very happy. Dobre ľudia, tak idem spať, lebo ráno stávame strašne skoro a už je vyššie 1 hodina. Tak musím byť čo najviac fresh a zajtra pôjdeme pozrieť, jak skončíme s natáčaním Busan. Tak čaute zajtra. Ty kokos, a výhľad tu máme parádny. 17. poschodie. No ráno toto bude vyzerať veľmi pekne. Je ešte troška zima sa kúpať, ale určite zajtra to pôjdeme pozrieť. Spal som možno tak 2, maximálne 3 hodiny. Zvyknutý som, veľa ľudí je tak, že sú zvyknutí spať od veľmi neskorých ranných hodinách okolo takej 3. A teraz keď máme stavať, že o 5, 5:30, tak proste to nie je jednoduché. Tak sa nejak pozbierame a ideme na... Kde to ideme? Mozog mi ešte nefunguje. No, tam, kde sa točí. Oči mám opuchnuté. Roman, how are you feeling? Good. How's your yogurt? 5 in the morning. Yeah, Rusi jedia jogurty o takomto čase. not so good. Where's vodka? Here, Bliat. for a while. Jo, počkajte na mňa. Tu 120 ľudí ubytovaných v tomto hoteli. Dokým mi dojde výťah. Najhoršia vec bude dnes počasie. Tak najteplejšie by malo byť 9 stupňov. A toto býva neustále, že cez zimu ešte tak sa natáča na leto a cez leto sa natáča na zimu. To je vždycky najväčší problém. Máme, že summer concept a mám so sebou vlastne tepláky a tričko a košelu. Hádam, ich to nebude taká zima, ale už teraz viem, že to bude hrôza. Môj kamarát Chris. Bonjour. Všetci sú zničení tu. Strašne veľa ľudí tu je. Neuveriteľné množstvo. A zádu sú ešte aj Kórejci. Sme nie len my. Teraz sa čaká na pozretie outfitu a neviem, kde sa musíš prezliecť. A dúfam, že náš outfit bude dobrý, no. I'm in the army right now. Volaj naše mená. Ready for the war. Absolútne ich nepočujem. Chalani, keby ste chceli vedieť zvláštne nationality, chalan z Bulgárie. Yo. Slovakia. Ekvádor a Dagestan. Jednou fackou mi zabije celú rodinu. Povedali, že môžem mať dlhé tričko, všetci majú krátke trička, čiže mi nebude taká zima, tak sme vyhrali. To je asi polovica úspechu. Keď sme sa prezliekli, ideme si dať kimbap. Korejské národné jedlo. Je to vlastne jak sushi, alebo maki, alebo čo.
Takto to má vonom francúzsky kokot. My friend, he is French and he thinks he's the best because he's French. But he's Toto je klasika na natáčaní. 120 ľudí bude jesť kimbap. Pokúsim sa zobrať dva. To vlastne jak rýža, vnútri. Rýža. Áno, jak sushi rolka. Nie je to zlé, ale už mám... No, díky Andreas. Nakoniec som zobral ešte jeden, lebo sú tu moslimovia a je v tom bravčove, tak to nemôžu jesť. Ježiš, chvála Bohu, zbožňujem ich. Čo bol pridelený jeden kimbap, to je môj štvrtý. To je dobre o 6 ráno jesť. Dobre. Dobre, nie? Už ideme asi natáčať, no. To je môj chalan. Z Kalúrbasku. Nice to meet you. Koľko je tu ľudí, všetko extra. Štadión je veľmi veľký, tak hneď mi bolo jasno, že to nebude ľahká robota. Nás dávajú sedieť niekde, všade možné. Dvaja Rusi sú vedľa mňa. In Paris, I think. Nacvičujú. Paris and supper. Tu sú Korejci hore. Nemôžem veľa videí natáčať, takže toto je natáčanie, ale pokúsim sa čo najviac zohnať. Mám tu dvoch černochov vedľa mňa. Yeah! Slovín, Francúz, Nigéria. Je čas si dať dole bundy. Ty kokosové strašné. Lásni černoši v krátkych tričkách sa radujú. Zima jak v prdeli. Majú vetrovky. Sme v krátkych tričkách. Urobili sme prvú scénu. Vlastne sme len sedeli a tlieskali. Trvalo to asi pol hodinu. Je momentálne 9 hodín ráno. A ideme niečo iné robiť teraz. Presúvali tento shooting 3-krát kvôli počasiu a teraz kúkam, by malo pršať za chvíľku. A presúvame sa znova na iné miesto. Celý deň sa len presúvame a natáčame. Fúka, je strašná zima. To sú krátky kaťata. Všetci ľudia. Strašná zima. Vždycky kopec Rusov, kopec Francúzov. Nikdy žiadny Slovák. Takže som tu sám. Nikým sa nemôžem rozprávať. Tam pozerajú kameru. Tam bude teraz kamera na nás. Drone shot. Široký šat. Aj hlavný herec trpí zimou. Ide sa jesť konečne obed, tak sme urobili rôzne uhly, dronové, všetko možné. Slnko, troška zapadlo už, ale není až taká zima. Hladný som, moc som hladný. Všetci sú zmetení, lebo nakrmiť 120 ľudí plus Korejcov plus stáž nie je jednoduché. Musíme čakať. Lístoček sme dostali na obedík. Rada na obed. Strašná. No to neviem, kedy budeme obedovať. Máme obedovú prestávku do 12:30. A ešte sme nezačali ani jesť. Ty kokos, mne už je zle. V tomto okamihu mi bolo maximálne jedno, že čo budeme mať na obed. Chcel som len zakričať: dajte mi hocičo! Nakoniec to máme nejaké špagety, rýžu, mäsko, zeleninku, polievočku. Musím to rýchlo zjesť, lebo nemám veľa času. Jedlo bolo celkom fajn, tak po rýchlom konzume ešte zubná hygiena a naspäť do roboty. Začína pršať. Nie je to nič moc. No keď začne pršať, tak ten shooting dajú na iný deň, ale toto už nemôžu, lebo toto už odkladali 3 dni. Tak dúfam, že nebude pršať moc, no. Zase nejaký prší. Tak
To dážnik musí dať na kamery. A nakoniec, že prší príliš moc, tak musíme ísť naspäť a vyčkať, či to prší. Keď nie, tak sa bude natáčať ďalší deň. Fúka, prší, to je nič moc. To sa mi ešte nestalo, že by sme museli toľko čakať kvôli dažďu. Let's go, Busan, let's go, it's Igor! I was doing nothing in the background, I'm doing something low. Neviem, čo sa stalo, ale zobrali si nás 6, čo sme sa rozprávali na niečo a že je to niečo dobré. Čo je toto? Dostali sme sa do doupie. Mi ešte nestalo na natáčaní, že nás zobrali niekde do tajného miesta. Čo sú to straty a nálezy? Niečo veľké sa deje. A tu hlupáci leškajú. Odpočíva chalan. Pracuje. Pracuje moc. Keď sme došli späť na set a pokúsili sa tu nejak utrieť všetko od dažďa a vyzerá to, že bude pršať ešte viacej. Je tu pravda? Nemecký kamarát. It'll be raining? It's starting again. Yeah, it's starting again raining. Perfect. I think, ja si myslím, že producent už plače. Som ho videl, že už plakal. Znova začalo pršať, ide sa znova späť do čekárne. Si neviete predstaviť, koľko peňazí týmto strácajú. Neustále prší. No a tu sú krásavci. Nainvo a Yokunsang. To je 5. krát, čo sa musíme schovať pred dažďom. Nie 5., 6. krát. To sa mi ináč úprimne v živote nestalo. Väčšinou je to so zimou alebo s teplom, ale dážď asi nikdy. A mám tu aj jedného Nemca. Keďže je to letný šuring, všetko musí byť dokonca aj na sucho vyutierané. A tu ľudia si utierajú stoličky, aj tam tie občerstvenia musí byť suché, všetko. Aj zem musí byť suchá. Takisto musia nahrať aj hlas obecenstva z rôznych uhlov, či už v korečine alebo francúzštine a mikrofón dokonca za štadionom. Ideme na večeru a už je tu rada jak... no strašná rada. A videl som storyboard a že vraj končíme o nejakej 10. A keďže sme furt meškali kvôli pršaniu, tak ja neviem, kedy skončíme. Ja neviem mať čas preskúmať Busan. Ja som smutný. Tak na večeru tu je nejaké mäso bravčové, rýža, špagety, také podobné jedlo aj predtým. Toto by mala byť chobotnica, polievočka. Celkom v pohode, nie? Ale už začína byť unavený strašne moc. Som nečakal, že to budeme tak dlho. Ono nie je sranda to natáčať cez takúto zimu neustále vonku. Keby bolo viacej odpočinku, tak bolo by to lepšie. Ale je to v pohode, nestiažujem sa tak moc. Tak idem jesť dobrú chuť. Dúfam, že toto je posledná scéna. Woo! Yo, let's go! Tento tu o mne rozpráva z Turkmenistanu. Vypráva, sme skončili a už sem ísť domov a ohovára naše Slovensko z Turkmenistanu. Ukáž svoj ksicht. To je on, Melis. Melis. Yeah. Smaller than me. Peasant. Smaller than you? No way. How are you smaller than you? Same as you. Tak nakoniec tu čakáme 30 minút s mojimi chlapcami vonku. Vonku čakáme 30 minút, lebo nevedia spočítať ľudí. To sú neskutočné One of ľudia. the worst shootings I ever had, man. So cold. Ja neviem, po I'm anglicky. from Nigeria. I'm not used to this, man. Tak, je 10:30 večer. Konečne som došiel na hotel. Dám si sprchu ešte. A nemám čas ani po vonku ísť. Chcel som ísť pozrieť Busan, ale strašne neskoro sme skončili. Prídu mi sem ešte dvaja Rusi piť, nerozumiem prečo.
A zajtra máme ešte jeden deň natáčania. Tak, dúfam, že sa vyspím niečo, zo pár hodiniek. Tak vidíme sa v druhej časti. Pa, pa.